Počkej, to čo bolo? Čo to bolo? Riť moja. Ukáž ešte. A ty to budeš nahrávať, no? Počkaj, tak ja to nahrám. No ale ja jebem na teba. Jebáňa. Prečo to nevidím? Ja nemám webkameru. Nemáš, no. Vymakané. Čo ješ ešte? Luky objavil Skype. Čo? Čo? Všetko? Si chcem dať oného, niečo iné. Jak iné? Že keď sa chcem vrátiť, trebárs keby som chcel zavolať tej Váni. Tak to zrušíš a zavoláš jej. Jak to má zrušiť? A môžeš ešte aj prizvať účastníkov. No, vidíš, aký si šikovný.